zrať a s ním spustu zrád a krás. Prišla chvíľa, keď nesadáme do lavíc, môžeme ešte očami triedu pohľadiť. Už vyrástli sme z detských nohavíc, ostáva poslednú strunu správne náladiť. Posledné tóny v nás už znejú, slák do šmíka sa po strunách, aj plody, ktoré časom dozrejú, len chvíľu držia sa v korunách. Život ďalej plynie svojím dychom nespomalý, keď si to my prajeme. Necháva spomienky zahalené tichom, my hlavné úlohy v ňom hrajeme. Vážená pani triedna, vážený pán riaditeľ, milí profesori. Nastala chvíľa, keď sme posledný krát prekročili brány tejto školy. Ubehlo nám to tu veľmi rýchlo, veď ako by to bolo včera, keď sme sem prišli po prvýkrát. Boli sme plachí a neskúsení. Vy ste nás naučili všetko to, čo vieme. Za to sa vám chceme dnes poďakovať. Urobili ste pre nás veľa, hoci si to dnes ešte plne neuvedomujeme, vieme o tom a ceníme si to. Naše poďakovanie patrí hlavne vám, triedna profesorka. Boli ste pre nás druhou matkou, vedeli ste nás vždy pochopiť, poradiť a pomôcť nám. Ďakujeme vám všetkým, že ste do nás neustále vštepovali nové vedomosti a trpezlivo nám predávali svoje skúsenosti. Vieme, neboli sme vždy takí, akí by sme mali byť, ale snažili sme sa byť dobrí. O chvíľu sa rozbehneme do všetkých strán, ale sľubujeme vám, že sa budeme snažiť žiť tak, aby sme boli dobrými pracovníkmi a vždy a všade boli len na osoch. Prečože máme opustiť, čo každý z nás má rád? Prečo sa máme rozlúčiť bez viery na návrat? To nie je lúčenie, ospeje sa nám hlas. Sme navždy láskou spojení a získali
A ešte raz vám ďakujeme. A to ešte nám palce na maturách. Počúvajte, to tam boli tí, čo nám dali zlatá práva. Neviem. Zlatí boli. No, spívajme na kameru. Musíme si baviť, aj to tam.